Takže ja vás vítam od dnešného videa, v ktorom si ukážeme, ako vyrobiť sťahovák, ktorým dokážeme stiahnuť piest zo zadretého válca. Bez toho, aby sme válec nejak poškodili, teda vlastne piest sa trošku poškodí, ale to väčšinou nevadí, nakoľko v zadretom motore sa dáva potom nový piest. Takže ukážeme si, ako ho vyrobiť. Čo na ňo potrebujeme? Tak to je. Potrebujeme nejaký plech, ja som použil plech s hrúbkou 5 mm. Do jeho stredu potrebujeme vyvrtať dieru, vyvrtal som 16 mm dieru a hore som privaril M12 matku, do ktorej budeme dávať šrob M12, ktorým budeme vlastne sťahovať piest z toho zadretého válca. Okolo potrebujeme vyvrtať 4 diery M6, takže vlastne ono sú to 6,5 diery a ide do toho M6 šteft, ktoré stiahneme akože z motora, ich zmontujeme a použijeme ich na náš sťahovák. Rozteče sú 44 a 38, takže budeme potrebovať 12 matiek M8, ktorými vypodložíme konce šteftov, ktoré budú trčať, 4 matky M6 a 4 podložky. A vlastne na týchto šteftoch mám na spodku zahrdzavené šroby, ktoré ostali z tohto zadretého motora, takže nebudem potrebovať na spodku žiadne šroby, ani matky, ani kontramatky. A budeme potrebovať nejakú 19 kľúč a 2 desiny. Takže budeme potrebovať nejaký zadretý motor, z ktorého následne stiahneme piest. Tento motor bol z Mustanga a stal asi 20 rokov. Je tam mierna hrdza, nejde stiahnuť, normálne nedá sa vytiahnuť. Vyťahne sa iba kľúka sa vyťahne a nejde proste vytiahnuť. Takže budeme tam potrebovať dať tieto štefty. Máme dole tesnenie. Takže nasadíme štefty. Vlastne tento motor má zozadu, nemá takú tú vec, ako má napríklad tento válec, tak má, tuto má vlastne takú, jak by som to nazval, proste nemôžete otočiť opačne válec, nemôžete ho tam osadiť naopak, lebo sa to tam nebude mestiť. No tak v tom prípade by ste použili len 3 štefty, pretože tuto by ste zničili tento, neviem, jak sa to volá. Takže tam by ste použili len 3, my použijeme 4, nakoľko to tam nemáme. Takže nasadíme všetky 4 štefty. 1, 2. Spodné štefty ešte. A vlastne nasadili sme ich len do válca, nezašrobovali sme ich tam do blokov, aby sme to mohli stiahnuť, takže teraz nasadíme sťahovák. Musíme vlastne vypodložiť s 3 matkami M8, alebo si tam podložte podložky, to je vlastne jedno. Ja použijem tie matky, 3 na každý šteft, čiže dokúpi 12. Tak, máme nasadené. Teraz podložky M6. Tak, štefty sú zatiahnuté. Teraz nakrútime šrobem 12, ktorým by sa mal teda vytlačiť vlastne ten piest. Tam tak, aby to bolo vidieť nejak. Že ako bude vychádzať vlastne ten piest z toho válca.
No už je ho trochu vidieť, tuto to otočím takto. Tu vlastne bude vychádzať. Vlastne takto sme nepoškodili válec, poškodili sme vlastne len dno piestu, ktorý aj tak vlastne budeme dávať nový, ale ten válec sme vlastne nepoškodili. Možno sa bude dať rozbehať, neviem ako je tam veľa hrdzí a keď sa nebude dať, tak sa dá len jeden výbrus. Keby sme ho poškodili, museli by sme vdávať výbrusov viacej a to by bolo dosť zlé. Takže vlastne takto sa dá len jeden výbrus najviacej a vymení sa len piest s krúžkami a môže to behať. Určite sa to teda dá použiť vlastne na iné motory, len potrebujete tam iné rozteče vlastne týchto šteftov a iné priemery. Dá sa to použiť v podstate na akýkoľvek motor. Tak už vlastne piest je oddelený od valca, drží len na tých štyroch, čo sa zapúšťajú do bloku, takže ešte kúsok, ale už asi neostáva moc šrobu, neviem či to chytí, ale hádam to pôjde. Tak, takže máme stiahnutý. Musel som tam dať medzi tým ešte nejakú dlhšiu matičku, lebo už mi nedočiahol šrob. Dal som na jeho koniec matičku, predtým kontramatičku a teraz vlastne to dočiahlo. Piest je stiahnutý, válec je bez poškodenia, čo sa týka toho, že sú tu len také tie piliny z toho piestu, čo sa vyjandili, ale inak je ten válec bez poškodenia. Nejak sa nepoškodil, nejak sa nepoškodila klukovka a to je dôležité, pretože keby ste vyklepávali normálne, jak to väčšina ľudí robí, čo som tak pozeral, tak vyklepú to s nejakým kladivkom gumenným a drevo si tu dajú, vyklepú to, ale ako menej to poškodia, keby to normálne, ale aj tak to škodí to klukovke, to nerobí dobre ojnici, nerobí to dobre ložiskám, nerobí to dobre taktiež piestnemu čapu, nerobí to dobre ani piestu, ani válcu, válec pritom môžete poškodiť. Takto sa vlastne poškodil len piest, poškodilo sa na ňom vlastne toto dno, jak je to tam celé vlastne, jak tam behal ten šrob, ale to sú minimálne škody, lebo piest kúpite za 6 eur a výbrus by stal 20, takže aj tak by sa musel ten piest kúpiť nový. Takže vlastne ste nič nepoškodili a dali ste dole vlastne piest. OK, takže to bolo všetko z tohto videa. Ďakujem vám za zhliadnutie a majte sa.